Výstavba apartmánov pri Novom Štrbskom plese spustila spor o 20 metrov široký pás medzi stavbou a brehom jazera. Investor má všetky potrebné povolenia a od sporu úradníkov dáva ruky preč. Na prvý pohľad bezvýznamných 20 metrov však odkrýva zlyhávanie systému ochrany prírody v Tatranskom národnom parku. Viac v reportáži Ivany Radkovskej. Ťažké mechanizmy, žeriav, čulý stavebný ruch a vyrastajúce základy apartmánového komplexu na brehu Nového Štrbského plesa. To všetko v 3. stupni ochrany Národného parku na bývalom lesnom pozemku pri jazere, ktoré je súčasťou územia európskeho významu Natura 2000, teda územia, ktoré má zabezpečiť ochranu najvzácnejších druhov rastlín a živočíchov Európskej únie. To Nové Štrbské pleso je vlastne zatopeným rašeliniskom, ktoré si zachovalo aj veľkú mieru ešte tých rašelinových brehov. A tam práve ten prechod, voľná vodná hladina, rašelinový breh a potom brehová vegetácia je veľmi dôležitá prírodná symbióza. Do tejto symbiózy vstúpil developer. Hrubá stavba apartmánového komplexu na brehu plesa je takmer hotová. Na webovej stránke investor avizuje, že luxusné bývanie je už predané. V podstate do územného plánu sa dostalo na návrh vlastníka pozemku v roku 2013, čiže vtedy bol predložený návrh, prebehol štandardný proces prerokovania zmeny územného plánu. K tomuto návrhu boli predložené všetky stanoviska, vrátane aj stanoviska orgány ochrany prírody v tom čase okresného úradu sídla kraja v Prešove, ktoré bolo tiež kladné, tak ako aj kladné boli všetky ostatné odborné stanoviská. Čiže v tom čase zastupiteľstvo v podstate nemalo iný dôvod, ako neschváliť a teda v konečnom dôsledku, ako schváliť túto zmenu územného plánu. Jedinou požiadavkou orgánov ochrany prírody v Prešove bolo, aby stavbu umiestnili 20 metrov od brehu plesa. S výstavbou súhlasili aj štátni ochranári zo správy TANAPu. Tí však v tomto ochrannom pásme 20 metrov žiadali nielen nestavať, ale ani nerúbať. My sme nechceli, aby sa zasahovalo až do takej tesnej blízkosti, kedy prakticky násyp je až skoro k hladine. Podmienku ochranárov, aby breh plesa ostal neporušený, mali do záväzného rozhodnutia zapracovať úradníci na okresnom úrade odbore starostlivosti o životné prostredie v Poprade. To sa nestalo. Dodržanie ochranného pásma sme požadovali, len zdalo sa nám neúčelné ponechávať zvýšky lesného porastu v priestore, ktorý bude obostávaný stavbami. Preto sme to tam nedávali. Pretože je to nezmysel jednoducho. Skôr sa treba zamyslieť nad tým, prečo do takýchto priestorov púšťame stavby takéhoto charakteru. Tieto podmienky vlastne neboli akceptované a stavba sa realizuje a došlo aj k výrubu, aj násypu. Takže častokrát máme potom dilemu, či sa vôbec vyjadrovať k tomuto, lebo v dobrej viere sa niečo nadefinuje. Kolegovia sa tým zaoberajú, je to odborné stanovisko, je tam 10-12 podmienok a v konečnom dôsledku tieto podmienky, keď sa vypustia, tak vznikajú mačkopsy, paškvíly a rôzne iné záležitosti, ktoré niekomu možno vyhovujú, ale celkovo dehonestujú toto územie. Investor za to, že stavia na bývalom lesnom pozemku a za újmu na prírode zaplatil štátu bezmála 40 000 eur. Do výrubu nezasahoval. Na základe súhlasu lesného úradu o vyňatí parcely z lesného pôdneho fondu ho urobili lesní robotníci v rámci mimoriadnej ťažby pod dohľadom lesného hospodára. Bolo podľa tej dokumentácie, ktorú máme k dispozícii, celkom odstranených z predmetného priestoru 26 stromov, dreviny smrek. Dva stromy v tom čase boli už suché. Krajinár ale upozorňuje, že odlesnenie časti brehu môže mať zásadný dopad na biotop jazera. Práve tá brehová vegetácia tvorí takú obalovú nárazníkovú ochranu zónu práve toho vodného biotopu. Nachádzali sa tam rôzne etáže zelene, jednak vzrastlejšie stromy, ale aj kosodrevina a ostatné formy vegetácie. A je dôležité zachovávať brehové porasty v určitej ucelenosti, lebo jedná sa o brehový biokoridor. Investor trvá na tom, že robí len to, čo mu umožňujú zákony a čo schválili štátni úradníci. Nenašla sa totiž žiadna inštitúcia, ktorá by so stavbou pri jazere nesúhlasila.
Pre jazera vraj zveľadia a zalesnia. Náš projekt disponuje právoplatným územným rozhodnutím, stavebným povolením a taktiež právoplatným rozhodnutím o vyňatí. Preto z našej strany nedošlo k akémukoľvek pochybeniu. Záleží nám na minimalizácii nežiadúcich dopadov na životné prostredie. Práve dopady na životné prostredie sa posudzujú prostredníctvom tzv. EIA, teda komplexným hodnotením vplyvov konkrétnej stavby na životné prostredie. V tomto prípade sa EIA nerobila. V stanovisku obec Štrba píše, že podľa platného zákona tento typ stavby posudzovaným vplyvom na životné prostredie nepodlieha. Environmentalista to ale nepovažuje za správne, najmä s ohľadom na fakt, že ide o národný park. Každá nová stavba znamená odprírodnenie plochy národného parku a tým pádom aj stratu biotopu pre vzácne živočíchy, ktorých je v Tatranskom národnom parku naozaj množstvo. Odpoveď na otázku, prečo úradníci na odbore starostlivosti o životné prostredie v Poprade EIA nežiadali, keďže ide o stavbu v národnom parku, sme nedostali. Po rokoch nevedeli alebo nechceli odpovedať. Nový prednosta okresného úradu však priznáva, že tu zlyháva celý systém ochrany. Už keď je skutok dokonaný, že stavba stojí, sa bavíme o nejakých 20 metrov a nebavíme sa o tej základnej veci, či bolo strategické vôbec správne, z hľadiska toho, že sme v národnom parku, že sa vynieme les z územia a pritom máme množstvo stavieb v Tatranskom národnom parku, ktoré chátrajú a nemá sa kto o nich postarať. Čiže toto je vlastne ako keby taká stavba na objednávku istých ľudí. A myslím si, že štát tu zlyhal, že vlastne toto celé ako keby umožnil. Zdanlivo malicherný spor o 20 metrov odkrýva roky trvajúci tlak developerov na veľmi malé územie. Tieto apartmanové monštra, ktoré tu vyrástli, stačí sa ísť pozrieť večer, v koľkých sa svieti. V jednom, v dvoch. A sú ich tu stovky tých apartmanov. Takže ja osobne len rád spomínam na čas, keď som Tatry zažil ešte, keď boli Tatry Tatrami a keď to nebola ešte sliepka, ktorá znaša Zlaté vajcia. Zo Štrbského plesa sa stal v podstate mojho osobného názoru novodobý Klondajk, že jedná sa hlavne o stavebné aktivity developerov, investorov, ktoré si myslím do národného parku nepatria. Hej. Základom je práve schvaľovací proces územného plánu. A z územného plánovania máme dneska trací kalendár. To nikto neberie vážne. Dodatočne sa prerábajú územné plány. Alebo jednoducho sa zvolá miestny parlament, povedia, máme tu ohromného investora, došiel neviem odkiaľ, bude tu hotel. V Tatrách a aj na Štrbskom plese sa nepovolí žiadna stavba bez súhlasného stanoviska orgánov ochrany prírody. Ak sa nejaká vec dostala do územného plánu aj v prípade Štrbského plesa a dnes je schválená, tak v tom prípade bolo to len so súhlasom orgánu ochrany prírody. Takže ak sa tento orgán pýta, že prečo je to tam, tak my sa pýtame, prečo dal kladné stanovisko. Minister životného prostredia hovorí, že systém ochrany prírody zlyháva aj na úrovni okresných úradov odborov starostlivosti o životné prostredie, ktoré v súčasnosti patria pod ministerstvo vnútra. Šéfovia rezortov už rokujú o možných personálnych výmenách. Toto je naša nočná mora. Proste to sú úradníci, ktorí neboli vyberaní ministerstvom životného prostredia, ktorí boli vyberaní ministerstvom vnútra. A väčšina z nich je férových úradníkov, ale sú medzi nimi, tak povediať, čierne ovce, ktoré sa naučili kľučkovať medzi tými paragrafmi a oni aj vydajú akoby stanovisko z hľadiska životného prostredia, ale tak, jak ste povedala, je bezzubé, je mäkké a nevyužíva tie možnosti, ktoré aké také predsa len majú. Ale tie možnosti, najmä štátnej ochrany prírody, sa musia v rezerváciách dostať na vyššiu úroveň. Dnes vlastne ich skutočný vplyv je nulový. S povolením orgánov ochrany prírody sa v tomto období na Štrbskom plese realizujú 4 stavby. Železnice rekonštruujú trať pre nové zubačky, bezprostredne nad stavbou apartmánového hotela pri Novom Štrbskom plese pokračuje aj výstavba ďalších apartmánových komplexov. V areáli snov investor skolaudoval náučnú vyhliadkovú vežu obďaleč chátrajúcich skokanských mostíkov. Vydanie kolaudačného rozhodnutia pre vežu síce preveruje prokuratúra. Investor však tvrdí, že kompetentným všetko vysvetlil a prírode nejako neublížil. Od 70. roku tam bola environmentálna záťaž v podobe škvárového hryska. My sme nevyrúbali ani jeden strom a naopak sme revitalizovali to územie tým, že sme to celé škvárové hrysko vyniesli vonku. A čo sa týka nejakej revitalizácie Štrbského plesa, jednak určite by si zaslúžilo to Štrbské pleso,
obnovu, v podstate od majstrovstiev sveta si za to roku tam nebolo nič urobené. Víziu na rozsiahlu obnovu Štrbského plesa predstavila obec Štrba v Lani v máji. Návrh zmien a doplnkov územného plánu vtedy spôsobil veľký rozruch. Tí totiž avizovali masívnu výstavbu v horskom stredisku s tým, že návrh vychádza z potrieb obce a požiadaviek fyzických a právnických osôb, ktoré pôsobia na Štrbskom plese. Navrhovali postaviť napríklad parkovací dom uprostred chráneného rašeliniska, novú zjazdovku či nadzemnú kabinovú lanovku naprieč strediskom. My sme na začiatku definovali prínos lanovky ako najjednoduchšieho a najefektívnejšieho ekologického riešenia hromadnej dopravy v Intraviláne. Všetky argumenty sme vysvetlili, ako to dopadne, rozhodne Štrba. Najhoršie je konzervovať súčasný stav. V tejto chvíli sme na Štrbskom plese na bode nula. Proti novým lanovkám a zjazdovkám sa totiž ihneď po zverejnení návrhu na zmenu územného plánu postavila verejnosť petíciou. Svoju nespokojnosť prejavili aj niektorí obyvatelia Štrby na verejnom prerokovaní zámerov. Nepresvedčil ich ani argument, že všetky zmeny sa týkajú zlepšenia služieb pre miestnych a hostí a že nová lanovka je forma ekologickej dopravy. Skelety betonové a toto budú skvosty, toto bude hovoriť história, toto postavili občania Štrbitu. Najskôr by sa takéto vážne veci mali prejednať s občanmi. Dom sa vždy stavia od základov, nie od strechy. Obec pod tlakom verejnosti a ministra životného prostredia najkontroverznejšie zámery z návrhu vypustila. Dokument, ktorý má viac ako 100 strán, je po takmer roku v záverečnej fáze posudzovania pripomienok. Obec dnes deklaruje, že do územného plánu sa nedostanú najviac kritizované investície. Obec Štrba v poslednom období zmenila prístup k realizácii a umiestňovaniu stavieb na Štrbskom plese, nakoľko sa rozhodla, že nové stavby v podstate nebude odporúčať realizovať, pokiaľ to bude v možnostiach jej kompetencií a územného plánu obce Štrba. Každá nová stavba znamená viac ubytovaných hostí, najmä v čase sviatkov, prázdnin, víkendov či dovoleniek. A tým väčší je tlak na už aj tak kolabujúcu dopravu, spotrebu vody či vytváranie odpadu. To je presne najväčšia systémová chyba, že národné parky u nás na Slovensku nefungujú normálne tak, ako by mali, pretože každá jednotlivá investícia nemusí spôsobiť nejaké veľké zásahy do prírodného prostredia, ale kumulatívne sú tie zásahy už neúnosné a jednoducho tu neexistujú limity, ktoré by určili nejaké kritériá a povedali hlavne, kedy dosť. To znamená, ja neviem, aká návštevnosť môže byť na Štrbskom plese, aká zastávanosť, aké vysoké môžu byť budovy, aby nerušili charakter toho územia, limity na nejakú hlučnosť, prašnosť a všetky tieto ďalšie veci. Z môjho pohľadu sú tieto limity už dávno prekročené, akurát nie sú stanovené. Obec Štrba však už avizuje, že si nechala vypracovať strategické dokumenty. Generál dopravy a jemu predchádzajúcu dopravnú štúdiu, na ktorej aktuálne pracujú odborníci Žilinskej univerzity, a požiadali o zhotovenie krajinno-ekologického plánu, ktorým sa chcú riadiť. My sme presvedčení, že tieto dva dokumenty a hlavne ten druhý dokument, krajinno-ekologický plán, v podstate nastaví určité limity územia, ktoré dnes stanovené nie sú, aby nenastalo to, že sa do územného plánu dostanú aktivity, zámery či stavby, ktoré tam nepatria. Čiže tieto dokumenty budú určite v budúcnosti podkladom pre revíziu územného plánu aj Štrbského plesa. Ekológovia tento postup vítajú a považujú ho za jediné možné riešenie situácie, ktorá môže viesť až k ekologickému kolapsu územia. Aktivisti z My sme les zároveň žiadajú stop stav v národných parkoch až do schválenia zonácií. Ľudia vnímajú tatranskú prírodu najmä cez tie charizmatické zvieratá, ako sú kamzík, medveď alebo trebárs hluchaň horný. Je treba povedať, že tá biota naozaj pozostáva z množstva tisícov druhov, ktoré sú pre bežného návštevníka v podstate nepozorovateľné. A práve aj ochrana týchto druhov musí byť zabezpečená v Národnom parku. Čiže hovoríme o biodiverzite, ktorá má obrovské rozmery a na ktorú práve takáto výstavba má fatálne dôsledky. K bezbrehému povoľovaniu stavieb v Národnom parku sa už v roku 2017 vyjadroval aj najvyšší súd, keď rozhodoval v spore o výstavbu lanovky a zjazdovky na Štrbskom plese. Musíme sa jasne rozhodnúť, či chceme na tomto území Národný park pre prírodu a ľudí alebo lunapark, ktorým sa Tatranský národný park stáva. Orgány ochrany prírody nezohľadnili a neodôvodnili, v čom je záujem na vybudovanie lyžiarskych tratí dôležitejší ako záujem na ochrane biotopov európskeho významu. Jasné pravidlá môžu nastaviť len strategické dokumenty, ktoré ale Tatranskému národnému parku už desiatky rokov chýbajú. Sú to program starostlivosti o Národný park,
Zonácia, teda jeho rozdelenie na zóny pre prísnu ochranu a cestovný ruch, ale aj samostatný zákon o krajine. Kým nemáme tieto strategické dokumenty pre toto územie a nemáme vôbec stratégiu ďalšieho fungovania Tatranského národného parku, tak toto bude pokračovať a teda budeme tu zase zajtra a budeme sa baviť o ďalších 20 metroch pri niektorom inom plese, a pretože naozaj tu je teraz ako keby Pandorína skrinka je otvorená a dostávame sa k tomu, že Tatranský národný park je dneska možnosti vlastne sprivatizovať. Každý si môže v podstate postaviť, čo chce, lebo žiadne mantinely nie sú. Prijatie zonácie komplikuje fakt, že štát má v správe a majetku len približne polovicu rozlohy územia Národného parku. Súkromné parcely sú v rukách developerov, finančných skupín, súkromných osôb a urbárov, ktoré chcú svoj majetok využívať. Ak chce štát na súkromných pozemkoch bezzásahové rezervácie, musí vlastníkom vyplatiť kompenzáciu.